Takže práve teraz som si spravila takéto papiery, ktorý budem mať a rozhodol som sa tak, že v pondelok bude vždy nejaký challenge. Napíšeme si. V útorok budú nejaké vlogy. Napíšeme si tam rôzne. Videa. V stredu, ako je stred, dneska, bude nejaký z prechádzky, nejaké video, ako to môžem nazvať? Nie, nie. V stredu bude mať voľno? Áno, v stredu bude mať voľno, takže vo štvrtok budeme mať pranky. Lebo vo štvrtok som sa narodila. V piatok budeme mať nejaké vtipy. Budeme mať vlastne challenge, niečo také, ja neviem, o čom hovorím. Proste budeme mať nejaké svoje série challengeové, nejaké rôzne videá, čo si spravíme, ale let's play, prosím, nebudú tu let's play, lebo to... A pranky budú tiež, no a... Tak čo ja viem, v piatok budú... Ja neviem, čo som povedala v piatok, že bude... Ježiš. Aha, vtipy. Vždy dám 5 vtipov. V sobotu by som... V sobotu bude sobota s tým... Nie. Budem hovoriť veci, čo sa mi stali? Ja neviem. Áno. Nie, ja nemôžem toľko sérií spraviť naraz. Bufo. Áno, vždy si nájdem na YouTube nejaké trápne pesničky a budem o nich hovoriť svoj názor. To znamená, že názor na pesničky. Áno, napíšem to tak. Môj názor. Nie. Môj názor na pesničky, nádherne píšem. A v nedeľu by som dala, keď máme challenge v pondelok, tak by sme v nedeľu dali nejaké pokusy, niečo, čo som čítala. Nie. Dali by sme si, áno, niečo nakreslenie, alebo báseň. Vytvor báseň, áno. Tak sa to bude volať. Vytvor báseň. Takže takto to mám pekne napísané. A idem si to prilepiť. Slávnostné odlepovanie lepiacej pásky. Au. Au. Ne. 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 Áno, tak. Tak, ne. Áno. Ne. Nádherná lepiaca páska, úplne cez ňu vidieť. Nevadí. Ešte tam dopíšem niečo. Tak pekne tým tam hore. Ja som lavačka. Z tejto strany je lava asi tá, neviem, ale na tú stranu to
Na tú stranu to idem dať. A tento rozvrh budeme dodržiavať rok a vždy po roku vlastne to budeme ako keby zdokonalovať, takže dám sem modrou fixku, ktorá nie je zabalená a stále píše. Dneska je asi 15. áno, tak do 15. 2017. 15. 3. 17 je platnosť. Tak nádherný. Tak to je pekne. Tak toto je tam pekne vidieť. Môžete si prečítať, aj keď to nebudete vidieť možno. Dobre, serte na to. A máme 5:54, máme ešte okolo do 10 minút pauzu, ale myslím, že takto 6 minút stačilo by. A dovidenia, dúfam, že to budem dodržiavať ten rozvrh a zajtra ešte takto, že čakáte nejaký prank. Pa, pa!